Ahojte priatelia, 30. mája štartuje tzv. Smolenická včela. Je to kyvadlová doprava, ktorá je organizovaná Trnavským samosprávnym krajom a krajskou organizáciou cestovného ruchu. Má 24 miest a bude primárne časovo napojená na príjazdy vlakov či už zo Záhoria alebo z Trnavy. Je určená pre turistov a bude premávať každé 2 hodiny až do 30. augusta, samozrejme iba cez víkendy. To, že je určená turistom, neznamená, že ju nebudeme môcť využiť aj my. A to 20. júna, teda účastníci, tzv. Pútnici, na pivnom pochode v Smoleniciach. Ja verím, že všetci účastníci sme slušní, vychovaní, dospelí ľudia, ktorí sa vedia správať. Popri rodinkách s deťmi a turistoch budeme tiež jedni zo zákazníkov. Kyvadlová doprava je samozrejme bezplatná, teda je zadarmo. Ja si myslím, že hlavne z Jahodníka alebo odtiaľto zo stanice skvele poslúži najmä teda ľuďom, ktorých budú bolieť nohy. Preto odporúčam najmä ľuďom, ktorí sú menej mobilní alebo ich zdravotný stav, čo sa týka nôh a chrbátu, je trošku horší, že budú môcť túto možnosť využiť. Ešte taká malá inštrukcia technická, tie časové harmonogramy odjazdov a príchodov tejto kyvadlovej dopravy je zverejnená na stránke Kraj zážitkov, takisto aj na stránke obce Smolenice alebo na Facebooku Veselá repa, kde som tento príspevok tiež dal. Takže kto chce, môže si to vytlačiť, môže si to stiahnuť, aby ste vedeli, kedy odchádza a prichádza táto kyvadlovka a vedeli sa tomu prispôsobiť. Ja teda verím, že väčšina z nás pôjde pešo a využije silu svojich nôh a budeme chodiť, ako sa povie, na tuk a cukor, prípadne našim palivom bude to pivo. Samozrejme ešte k pivnému pochodu poviem iba toľko. Nie je to iba o pive. Prevažná časť z nás bude samozrejme piť tento zlatistý mok, ktorý vymysleli už starovekí Sumeri, ale ktokoľvek môže piť nealko, môže piť kofolu, môže piť kávičku, čokoľvek. Iniciatíve a chutí sa medze nekladú. Takže priatelia, teším sa na vás 20. júna a teda teším sa aj na to, že bude takáto možnosť dopravy. Pretože sme turisti, pivní turisti. Ahojte priatelia, prajem vám veľa zdravia a pochodu zdar.